Ponúkame vám úžasnú investičnú príležitosť v obci Vydrany na pozemku s rozlohou 6033 m2. Je ideálny na výstavbu radových domov s podkrovím. Zastavanosť pozemku je 50% a inžinierske siete sa nachádzajú priamo vedľa pozemku. Trafostanica v blízkosti pozemku je už naplánovaná a jej výstavba si vyžaduje už len niekoľko týždňov. Projekt tak bude mať dostatočnú kapacitu na pripojenie k energetickej sieti. Pozemok sa nachádza len 2 km od okresného mesta Dunajská Streda, vďaka čomu obyvatelia môžu využívať všetky výhody, ktoré mesto ponúka. Skvelou správou pre tých, ktorí pracujú v Bratislave, je, že vďaka rýchlostnej ceste R7 sa do hlavného mesta dostanú autom za maximálne 35 minút. Cena za meter štvorcový pozemku je len 121 eur, čo je výrazne menej v porovnaní s cenou až 200 eur za metrov štvorcových v Dunajskej Strede. V prípade záujmu o ďalšie informácie nás neváhajte kontaktovať. Ak máte návrh na spoločnú spoluprácu, radi si vypočujeme vaše nápady a podnety.